Prešovská cyklistická. Welcome to season 2025. Ahojte ľudia, vítam vás v nového videa a dneska si ideme niečo povedať o novej sezóne, ktorá sa volá sezóna 2025, ja som ju nazval, a bude aj zoznam na YouTube kanály. No, takže, sezóna by ma... Ja by som ju úprimne mal začať asi niekedy tento piatok. Dneska je čo? Streda. Výborne. No, takže. Bicykel dostanem, lebo pokazil sa, mal som defekt. Som dostal uprostred jazdy defekt zo mnou šmiko. Takže, slnko po mesiaci, neverím. No, dostal som defekt. Bicykel je už niekoľko týždňov alebo mesiac asi a niečo opravený. Ale zbytočne mi ho bolo doniesť, lebo bol sneh a proste zima. Ale teraz už, keďže je to takéto už trošku lepšie počasie a začalo slnko, prvé slnko, wow, tak to je moje obľúbené počasie na bicykel. Takže plánujem si zobrať rukavice, zoberieme všetko možné, vodu a tak ďalej, zoberieme bicykel a skúsime urobiť nejakú video prvú jazdu, ale neplánujem ničo zaujímavého, ale túto sezónu, čo plánujem? No, plánujem ísť na Eurovelo 11, kto nevie, čo je Eurovelo 11, tak si to dajte do Google a zistíte. A dajte tam ešte prístup Prešov, lebo Eurovelo 11 je znamenité po celom Slovensku, alebo po Európe. A ide to vlastne cez celý Prešov. Ide to vlastne stadiaľ niekde blízko, to je 5 minút do Telto. 5 minút a to je ďaleko. A potom, tam keď príde na tú cyklotrasu, tak ona ide až na druhú stranu Prešova. Autobusom je to 15 minút, bicyklom to bude pol hodina, 45 minút, asi približne. A tam by som chcel ísť, potom by som chcel ísť na Kalváriu, to ste, keď ste nevideli video z môjho prvého YouTube kanála, tak robil som o tom 2 videá reálne, takže takto. A je to fakt zaujímavé. A potom plánujem ešte aj nejaké preteky ako dopravných prostriedkov, ako sú napríklad kolobežka elektrická, bicykel, proste. A tak ďalej. Samozrejme, deške mi budú, lebo ja chodím vlastne na bicykli každé ráno už niekedy o 6. Aj o 7. Teda väčšinou chodím o 7 a o 7:30. Tak 6:55 približne, keby ste chceli presnejšie, a presnejšie 7:35. A párkrát som stretol veľmi zaujímavé momenty a majú robiť kompilácie z ciest. Kto videl, tak vie, o čom to je. A toto je asi sezóna na 2025. Viac info si ešte povieme na videách. A to je všetko. Tak čus.